Teda on to do piči, že to mám turistické pneumatiky, jo. A to musel aj cítiť, že mu to ani nedrží. Ale my, to, ale on bravo, že mu to drží, že ja som zatiaľ spokojný, mne to drží. Mňa nešmyklo a čaký mu včera na to aj pán, však iba rastá. No. Poď sa voziť. Motorku kde neháme, kto bude strážiť? Hej. Aha, tu je fotograf.